This is the technician from the band Afghan Weeks, and when they came today to our site, keď dnes prišli na naše letisko, tak Larry sa vyzliekol, dal si dole túto bundu. Now. A my sme sa ho opýtali, že či vie, že čo sa tu dnes bude diať, a on že vôbec nie. Abyže to není možné, on že ja som akurát veľký fanúšik LA Kings, blablabla. Abyže naozaj, on že naozaj, to je totálna náhoda. Či veríte, či nie, oni netušili až doteraz, že teraz poďte chlapci na jednu, na druhú stranu. Takže netušili, že teraz na náš festival prichádza Marián Gáborík a Stanley Cup. Gratulujem samozrejme Marianovi. Myslím na to, koľko krásnych činelov by sa dalo z tohto plechu urobiť. Koľko krásnych gitár by vedel urobiť Sissix Steve z hokejov, ktoré sa vydala takú zvláštnu činlosť, ako je ľadový hokej. Ale každopádne, Marian, gratulujem. Sme hrdí, že si prišiel na náš festival. Sme radi, že si tu. A sme hrdí, že si taký šikovný. Takže gratulujeme. Povedz nám, čo chceš. Povedz nám, čo chceš. Ahoj, pohoda! Musím sa priznať, že na pohode som prvýkrát a toto som nečakal. Dobre, zapískajte ešte viac, dobre. Určite to nebude posledný krát, to vám garantujem a keď som sa dozvedel 2 týždne dozadu, že pohár príde na Slovensko a že to bude dátum, keď bude aj pohoda, na začiatku som nemal z toho dobrý pocit, musím sa priznať, lebo dve veľkolepé akcie sa budú nejakým spôsobom mixovať, ale potom s Mišom Kaščákom sme sa stretli, dali sme toto dokopy a myslím si, že dve veľkolepé veci na pohode, Stanley Cup, 30 000 ľudí, není čo dodať a strašne sa teším, že som tu. Ako sa bavíte? A toto, čo hovoríte na tomto pána, tuto? Krása, borec. Normálne rodený rečník toto, rodený rečník. Oni nemôžu povedať, keď hrajú ten zápas, že ako sa bavíte, takže to je celkom zaujímavá skúsenosť, čo? To áno, takto ešte som musím povedať pred neviem koľko, možno vlastne 20-30 tisíc a som nikdy nerozprával, tak celkom ma to baví. Tak si to užij a ešte nám niečo povedz, keď chceš. Máme čas ešte tak hodinku, dve, tri. Krásny tuto, toto sa mi páči tuto. Naozaj, veľmi som hrdý na to, že za posledných 5 rokov sa, teda za posledných 7 rokov sa dostal 5-krát pohár Stanley Cup do Trenčína a veľmi som hrdý na toto mesto a takisto na vás, fanúšikov, veľmi si to vážim, že ste sa v takom hojnom počtu zúčastnili a zabavme sa dneska dobre.
ďakujem pekne a my sme radi, že kedysi bol Trenčín mesto módy, čo keď sa na vás pozriem, aj stále je. Niekto hovorí, že je mestom pohody a sme radi, že vďaka takýmto urasteným chlapcom je tak trochu aj mestom Stanley Cupu. Takže sme radi, že si nám ho priniesol. A pre vás, Marian teraz robí kolečko na hasičskom aute, začne tu pri hlavnom pódiu, potom pôjde smerom k Pohoda Shopu, tam sa zatočí, urobí kolečko k SLSP arene a potom sa vráti na koniec stageu a buď prejde cez vás, alebo sa zaradí nakoniec a odíde si ďalej oslavovať túto krásnu vec. Miško, ja mám tiež takú maličkosť pre teba. Dúfam, že dneska piť môžeš, nešoferuješ, že? Ale gok si dáš pohára niečo, nie? Jeden gok si dáš. Ale iba taký akože, lebo my máme strašne prísny zákaz konzumácie alkoholických nápojov, takže iba akože, všetko to treba vy. Dúfam, že to je nealkoholický to. Takže ďakujem, nealkoholický moet, či čo to je. Ďakujeme Marianovi, že to vybavil takto, že to zariadil takto. Gratulujem mu ešte raz k víťazstvu. Keď si budete chcieť pozrieť toto čudo veľké, tak hasičské auto kolom dokola. A ešte na záver jeden veľký potlesk pre Mariana Gáborika a jeho trofej. Inak chce to silu ako Ota Zaremba, ho vôbec len dvihnúť. A teraz aj pán Kašťák, dúfam, že si ho zdvihne trošku. Ďakujem, pán Gáborík. A teraz spanila jazda Funny Fellows, Barkas, Hasiči, cez festival, Stanley Cup. A Marian sa s vami ešte rozlúči. Tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli a do ranných hodín sa všetci zabávame. Čau!